po škandalóznom zadržaní a späťvzatí prepustenia pána Trnku, aby sme teda hlasovali o správe. Chcete informáciu od pána generálneho prokurátora? Dobre, takže opravíme, dopíšeme, ktorí navrhli vyradenie Lex Haščák z rokovania, aby vysvetlili túto skutočnosť. Dobre, pán poslanec, poprosím vás. Prítomných 122 poslancov, za 51, proti 5, zdržal sa 56, nehlasovali 10 a som šťastný, že je koniec volebného obdobia, že tohto šialenca už nemusím ďalej vidieť. Návrh sme neschválili. Pán poslanec, navrhol ste, aby sme si schválili to, že nebudeme poberať plat. Vy ste rok nechodil do práce, napriek tomu ste plat bral. Pán poslanec, poprosím vás. Nie, pán poslanec, pri všetkej úcte k vám a ku každému z týchto poslancov, toto, čo ste napísal, je neskutočná drzosť. Poprosím vás, aby ste si sadol tam na svoje miesto, aby ste takéto veci nerobil. Dobre? Ešte raz, pán poslanec, poprosím vás, sadnite si na miesto. Napriek tomu, že potrebujete popularitu a zdvihnutie percent, že z vás ide zloba a nenávisť 4 roky, ja sa s vás nezložím. Sadnite si na svoje miesto. Ešte raz vás poprosím. Nemám žiaden problém. Ja vás poprosím. Dobre?